Trikrát do týždňa sa stretávajú devínsko-novoveskí seniori v klube dôchodcov alebo ponovom v dennom centre. Jedno stretnutie do roka sa však koná v akejsi slávnostnejšej atmosfére. Členovia klubu dôchodcov na výročnej schôdzi bilancujú predchádzajúci rok a pripravujú plán činnosti na rok aktuálny. Správu o činnosti klubu v roku 2018 prednesla jeho vedúca Daniela Lipková. Ja som ho hodnotila spokojne, ale podstatné boli vyjadrenia tých členov, ktorí vlastne si pochvalovali podujatia, ktoré boli organizované v priebehu roka. Pani Danka ako naša vedúca nám veľmi vždycky prichystá ako také prekvapenie, že vždycky nás na niečo zaujme, že buď ideme niekam sa kúpať, alebo ideme niekde do divadla, alebo vždycky nám nejaké programy ona určí a potom a my sa prihlásime a potom ešte máme tu aj taký autobus, ktorý nás aj tam odvezie, aj dovezie. Takže minule sme boli, keď mal Štefánik, mal vtedy ako výročie a boli sme v Radošinskom divadle a boli sme na tom Štefánikovi, to bolo krásne, niečo nádherné to bolo. To sa pochváľme, basule. No a také akcie, čo boli, to je... No dobre to bolo, čo ja viem. Na ináč ja chodím len na takéto väčšie akcie, na schôzu a tak, na také. Ja nechodím pravidelne, moja žena chodí pravidelne. Minulý rok, čo boli, no výlety, čo sme mali po Slovensku, aj na Morave sme boli, aj keď je nejaké kúpanie. Do Medera, tak to také, no. A tu na ručné práce a tak, pašiangová zábava. Keď sú také dobré akcie, čo tu na poriada pani vedúca vždy pripraví, tak je radosť chodiť sem. Buď bývajú tie maškárne, alebo majú posedenie, aj prednášky sú výborné, takže sem tam si vyberiem a prídem. No mne sa tu každá akcia ľúbi, aj tie zábavy sa mi veľmi ľúbia, ale by som tancovala, ne, nemôžem už. A ináč sa mi tu páči všetko zatiaľ, aj tie maskárne plesy, aj všetko. No. Pani Gizela Šubínová, najstaršia členka klubu dôchodcov, sa aj napriek zdravotným ťažkostiam rada zúčastňuje na klubových akciách. Už teraz roky mi pribúdajú, aj choroba mi pribúda, ale ešte sa snažím prekonať všetko a chodiť sem do klubu, aby som si tu porozprávala medzi našimi členkami a pomaličky oddychujem doma. Niekedy chodím tým mojim vozíčkom, vždycky pondelok aj v stredu, a keď mi to nevyhovuje, niekedy ma deti dovezú autom a takto sa prebíjam životom. Ja pravidelne nie, ja chodím tak občas. Ako mám voľno, tak vtedy prídem. Chodím pravidelne, áno. Vždycky je to pondelok, stredu, ten piatok, vždycky je to trikrát do týždňa, ale ten piatok väčšinou každé tie starší gazdinky, čo sú doma, už si prichystávajú tej nedeli, tak vždycky chodia do obchodu a takto. Tak väčšinou sa tu stretávame pondelok a v stredu. Ešte sme mali také vnúčika, čo som ma musela vyprevádzať do školy, tak som sa málo kedy dostala. Ale keď sú nejaké akcie, tak väčšinou prídeme spolu s kamarátkou Helenkou Šubinovou. Výročnú správu klubu dôchodcov za rok 2018 si so záujmom vypočul aj starosta Darius Krajčír. Ja mám pocit, že vy tu mladnete. Lebo toľko aktivít, čo vy tu... Výročná členská schôdza v klube dôchodcov bola mimoriadne príjemná. Naši občania, ktorí sa skôr narodili, sú veľmi aktívni, čo ma milo prekvapilo. A sám som si povedal, že v takom klube byť a fungovať je pre devínsko-novešťana príjemná príležitosť, ako stráviť voľný čas a aj sa troška zamestnať, poznať krásy Slovenska napríklad, toľko výletov, koľko absolvujú naši seniori, tak klobúk dole. Som tu prvýkrát a nastal som takú pozitívnu energiu, proto mi sa usmievať a naši dôchodcovia sú naozaj veľmi vitálni a toľko činností, čo robia, fakt som unesený, som prekvapený. Čo všetko teda pripravila vedúca klubu dôchodcov pre členov v roku 2018?
pre mňa je najdôležitejšie to, že si prídu posedieť do klubu, hlavne tí, ktorí už nemôžu veľa chodiť, ktorí majú zdravotné ťažkosti. A potom z takých organizovaných podujatí sú to určite spoločné návštevy napríklad Volkswagenu, ktorý tu roky funguje a my sme vôbec netušili, čo sa v tej výrobe vlastne obnáša, tak sme si to boli pozrieť. A naše poznávacie zájazdy, nie tie dlhodobé, ale také jednodňové a do blízkeho okolia, očarili nás Puškinovo múzeu v Brodzanoch. Boli sme prekvapení, ako udržiavajú v Topolčanoch židovský cintorín. Skrátka, bolo toho veľa, čo nám prinieslo zážitky a na čo budeme spomínať. Na ktorú minuloročnú akciu najradšej spomína pani vedúca? Ja nie som taký typ, ktorý chodieval do kúpeľov a Bojnice ma prekvapili službami, polohou. Jednoducho užila som si tam, možno tým, že už to bol záver roka, taký zaslúžený oddych a všetci, ktorí boli so mnou tiež. A plus nádherné okolie, takže bolo čo pozerať. Zaujímavý plán činnosti čaká členov klubu dôchodcov aj v tomto roku. Z takých výletov a zájazdov, možno Stredná Morava, zaujímavé, Blansko, tam sme ešte nikdy neboli, a Hronský Beňadík, ktorý je známy svojou veľkosťou, historickým významom a tiež je taký vzdialenostne blízky. Ale podujatia v klube budú zamerané na také zručnosti, na také vzdelávania ľudí, ktorí chcú niečo vedieť o sebe, o svojom zdraví. Chceme sa rozprávať o poskytovaní falošných i pravých liečiteľských služieb. Chceme upozorňovať našich seniorov, aby sa nedali zlákať sľubami, že si môžu za peniaze kúpiť zdravie, takže skôr viesť k tomu, ako si ho udržiavať svojou pevnou vôľou, cvičením pamäte. Také podujatia, ktoré urobíme tu v priestoroch a myslím si, že budú veľkým prínosom. Plán je bohatý a ja si myslím, že väčšina z toho sa uskutočniť dá, ale tento raz budeme troška obmedzení technickými problémami, ktoré vzniknú pri rekonštrukcii priestorov. Devínsko-Novoveský klub dôchodcov teda čaká rozsiahla rekonštrukcia. Tento rok by sme radi rozbehli projektovú dokumentáciu a ak sa nám podarí aj realizáciu projektu rekonštrukcie budovy na Istrijskej ulici. Aj statický posudok nám ukazuje a hovorí, že už je na čase sa zaoberať krovom tejto budovy. Nehovorec o tom, že už to kúrenie a rozvody kúrenia majú svoje najlepšie roky za sebou. Čas poznačil túto budovu, takže základné vymalovanie, nové podlahy, troška sa pohrať s interiérom, aby sa tam naši devínsko-novešťania cítili dobre. Členov klubu dôchodcov, ktorých je v súčasnosti 217, čaká teda v tomto roku nielen bohatý program, ale aj vynovenie priestorov, v ktorých sa tak radi stretávajú.